Amfiteáter v parku Jozefa Miloslava Hurbana sa stal dejiskom tradičného turnaja v boxe o pohár primátora Nového Mesta nad Váhom. Na šiestom pokračovaní tejto akcie štartovalo celkovo 20 boxerov a novomestské farby hájilo až 9 borcov. A dvaja boxery došli z Čech, konkrétne z Opavy. Snažili sme sa, aby to boli kvalitní boxery, aby boli kvalitné zápasy tým pádom. Ja sa vždy teším, keď sa stretnú novomešťania pri športových udalostiach. Box je tradičný novomestský šport, takže ešte o dôvod viacej a som rád, že vyzerá, že nám vidia aj počasie. Je to 6. ročník, takže skoro jubilejný a teším sa, že táto tradícia v Novom meste trvá. Ja myslím, že každú tradíciu, ktorá má tie zdravé korene, treba podporiť. Box, ako povedal pán zastupca, má veľmi dlhú tradíciu v Novom meste nad Váhom. Toto je 6. ročník, tešíme sa, že vyslal aj počasie. Verím, že mladí sú dobre chránení a že ich to tak tie rany nebudú bolieť, pretože je to šport, robia ho s láskou a majú k sebe aj vzájomný rešpekt a úctu, tak prajem každému jednému hlavne zdravie a vyhrá ten najlepší. Takže športu zdar a boxu zvlášť. Tréneri sa snažili pre svojich zverencov vybrať čo najkvalitnejších súperov zo Slovenska. Ako vždy sú to zápasy hlavne pre našich boxerov a som šťastný, že sme dokázali vybaviť aj pre Pála Flašakera, ktorý bol trojnásobný účastník majstrovstiev Európy, lebo pre neho fakticky je veľce ťažké zohnať súpera. Pálko bude boxovať proti boxerovi z Bratislavy, ktorý je v Devínskej Novej Vsi fakticky, ale je to kvalitný boxer. No a Paľovi Flašakerovi sa napokon podarilo poraziť súpera z Bratislavy 3-0 na body. Domáci tréner vyzdvihol takisto aj výkon Simona Trautenbergera, ktorý nastúpil na svoj prvý zápas v kategórii super ťažkej váhy. Novomestskí borci napokon na turnaji skončili s bilanciou 4 víťazstva, 1 remíza, 4 prehry a už teraz sa pripravujú na ďalšie zápasy. Tie najdôležitejšie čakajú na talentovaného Pala Flašakera, ktorý sa už budúci rok predstaví na majstrovstvách sveta. Tá v Londýne. David Cvitač, televízia Pohoda.